Ja som Jardo 12 youtuber, snažím sa točiť videá, streamovať, tomu ver. Chcem, aby ste sa bavili a mali dobrú náladu, aby ste mali zábavu. Ja točím Eurotrack, ovládam to ako nik od juhu na sever. Poznám ja každý smer od východu na západ. Neprekvapí ma žiadny náklad. Ja som Jardo 12 youtuber, snažím sa, aby ste sa bavili a popri tom sa aj zasmiali. Točím na Ameriku, mám to vo zvyku. Jazdím od Kalifornie po Texas, počkam si ja rád na vás. Pôjdeme aj na sever, navštívime Vancouver, promod my radi máme, zas na juh vyrážame. Pôjdeme aj cez Colorado, Denver, každú výhodnú zákazku zober. Ja som Jardo 12, snažím sa, aby bola dobrá nálada a pritom dobrá zábava. Točím ja aj farming simulátor, vyskúšam ja každý traktor. Zapojíme aj kombajny a už ide frmol poriadny. Už nevieme, kde nám hlava stojí, no vždy nás to moc baví. Vyskúšame rôzne mapy stoje, budeme mať z toho krásne potešenie. Ja som Jardo 12 youtuber, budem tu s vami ešte dlho, tomu ver. Nech sa zabávate, bavíte, nech sa ku mne radi vrátite.